AXA Fond posúva nadaných vpred. Finančná skupina AXA hľadala spôsob, ako vytvoriť platformu pre dlhodobý projekt spoločenskej zodpovednosti. Preto v auguste 2011 odštartovala program AXA Fond, ktorý bol určený nadaným ľuďom do 26 rokov zo sociálne slabších rodín. Úlohou bolo osloviť predovšetkým mladých ľudí, excelujúcich v oblastiach vedy, výskumu a cudzích jazykov. Primárne tiež pedagógov, ktorí nám priamym oslovením prostredníctvom direct mailu pomohli nájsť potenciálnych príjmateľov pomoci. Silnou výzvou sme chceli vyslať jasné posolstvo, že AXA Fond je tu pre nich a chce im pomôcť. Vieme, že na Slovensku pôsobí viac ako 4500 vzdelávacích inštitúcií, ktoré navštevujú deti a študenti. Okrem základných, stredných a vysokých škôl sme do programu zapojili aj centrá voľného času, jazykové školy či iné zaujímavé inštitúcie. A presne na nich smerovala naša výzva. Kľúčovým posolstvom verejnej výzvy bolo: hľadáme nadaných, dajte nám o nich vedieť. Zároveň sme ich oslovili aj vďaka mediálnej spolupráci s portálom TVNoviny.sk. Projekt AXA Fond sme koncipovali tak, aby sám o sebe predstavoval platformu pre riadené PR. Vzdelávacím inštitúciám sme odoslali 9000 plagátov. Úlohou žiadateľov bolo zaslať oficiálnu prihlášku s návrhom projektu a krátke inšpiratívne video popisujúce projekt. Projekty sme sprístupnili na facebookovej stránke AXA Slovensko, kde sme vytvorili špeciálnu aplikáciu. Zverejnili sme v rámci nej videa finalistov, za ktoré mohli hlasovať fanúšikovia, zamestnanci AXA i široká verejnosť. Počet hlasov mal pre porotu AXA Fondu poradný charakter. Vďaka aplikácii na stránke Facebooku AXA Slovensko sa v rekordne krátkom čase zvýšil počet fanúšikov o takmer 300%. Týmto spôsobom sa nám podarilo vytvoriť relevantnú komunitu mladých ľudí, ich rodičov, priateľov a pedagógov, ktorých svojich žiakov iniciatívne prihlasovali do programu AXA Fond. Pribúdali spontánne, boli motivovaní samotným projektom a snahou podporiť konkrétneho z 13 finalistov. O AXA Fonde sa hovorilo a písalo v médiách. AXA Fond je unikátnym projektom. Cieľom bolo podporiť mladých a nadaných ľudí, posunúť ich vpred, motivovať ich či už formou angažmá na honorované vystúpenie, ponukou práce, účasťou na medzinárodných konferenciách a verejných odborných fórach, súťažiach či vedeckých výskumoch. Aj vďaka úprimnej snahe pomôcť sme dokázali budovať goodwill značky AXA v rámci celého Slovenska. Naše celoročné aktivity AXA Fondu pritiahli pozornosť aj najvyšších predstaviteľov Slovenskej republiky. Mladí a nadaní finalisti mali tú česť stať sa ich hostiami a zúčastniť sa slávnostného koncertu a recepcie na Bratislavskom hrade pri príležitosti 20. výročia prijatia Ústavy Slovenskej republiky. V neposlednom rade sme tým vytvorili platformu pre PR komunikáciu, čím sme projekt AXA Fondu dostali k širokej verejnosti.